Ahojte moji milí, ja vás tu vítam na výklady na mesiac november. Dnes vám urobím výklady na zemské znamenia, takže je to bík, panna a kozorožec. Najskôr by som sa vám všetkým chcela veľmi pekne poďakovať za každý jeden like, za každý jeden odber, za každý komentár, za osobné výklady, za vašu priazeň, za všetko. Naozaj zo srdiečka vám veľmi pekne ďakujem. Veľmi, veľmi si to vážim. A hneď by som aj prešla na výklady. Takže začneme bíkom. Hej, čo čaká bíkov v mesiaci november. Takže čo čaká bíkov v mesiaci november. Bíci, podľa tohoto, čo tu vidím, vás tento mesiac budete mať taký náročnejší, čo sa týka sily. Hej. Čakajú vás tu veľké zmeny. Nové cesty, nové príležitosti, hej. Takže, milí bíci. Takže ja si najprv takto ešte kartičky dovyložím z týchto kartičiek. Ops, jedna mi je spadla. No, milí bičkovia. Takže, čo vás tu čaká tento mesiac? Ja tu vidím, že budete musieť ísť do takej sily. Je tu pred vami nejaké rozhodnutie, čo sa týka vzťahov. Nie samozrejme pre všetkých, ale pre niektorých z vás, hej, ktorí ste vo vzťahu, je tu také rozhodovanie, by som povedala, hej, ako keby ste boli na ráz cesti. Vy musíte ísť do takej tej svojej plnej sily, hej, stiahnuť sa tak do seba. Vy máte veľmi dobrú intuíciu, takže aj tým, že stojíte pevne nohami na zemi, počúvajte to, čo vám hovorí to vaše vnútro, hej. Rozhodujte sa správne. Vy ste veľmi rozumní bíci. Ste veľmi, čo sa týka pevne nohami na zemi, hej, by som povedala. Niektorí z vás sa rozhodnú vzťah, v ktorom sú, opustiť. Vo vzťahu, samozrejme, ktoré sú nefunkčné, hej. Tie, ktoré sú funkčné, čaká ich tu veľmi pekné obdobie. By som povedala, že až také obdobie, kde mnohí môžete uzavrieť manželstva, zasnúbiť sa, hej. Nezadaní, idú vám osudové lásky. To je pre mňa teda ako také, že bíci pre nezadaných, ide vám sem osudová láska. Čo sa týka pracovnej oblasti, v pracovnej oblasti tu máte také neistoty, hej, tak viac sa vám toho nákopí, budete z toho taký smutný, ale nebojte sa, vy to všetko hravo zvládnete a samozrejme neminie vás za to ani taká odmena, hej, ale neupadajte mi tu do takého toho smutku, nerezignujte, to není pre vás také dáme, by som povedala, vy ste silní, takže čo sa týka vzťahov, som vám teda povedala, aj pre zadaných, aj nezadaných. A v pracovnej oblasti naozaj nebojte sa vyhrnúť si rukavy, pustiť sa do toho, vy to všetko hravo zvládnete.
Čo sa týka ešte tej práce, dávajte si pozor na človeka v práci, ktorý nemá s vami také nejaké dobré úmysly. Hej. Aby vás v niečom nechcel tak podraziť, by som povedala. Hej. Tak kryjte si tak trošku chrbát. Vnímam tu ženu. Hej, ide o ženu. Takže pred ženami v práci pozor. Ale ide vám tu inak veľmi pekné obdobie naozaj. Takže držím vám veľmi palčeky a veľmi sa na vás teším. Ďakujem. Ahojte. Ahojte, milé páni. Ja už som si tu pre vás nachystala výklad. Ja vás tu všetkých vítam. Veľmi pekne sa vám chcem najprv poďakovať za každý jeden odber, za každý jeden like, za každý jeden komentár, samozrejme za osobné výklady. Naozaj to veľmi, veľmi vážim. A pozrieme sa, čo vás čaká v mesiaci november. Takže, milé páni, pre vás tento mesiac bude o takom rozhodovaní, o hľadaní takej novej cesty. Máte tu takú, by som povedala, že cestu za takým svojim šťastím, hej. Pre zadané panny, tu vnímam veľmi pekné obdobie, ale príde vám do cesty ešte jeden človek, ktorý, ako sa vraví, že zamieša karty, hej, bude u vás prevahovať nejaký záujem. Áno, ale vy budete sa rozhodovať, že áno, ísť, neísť. Takže nie vždy všetko takéto pokušenie naozaj stojí za to. Pokiaľ ste v takom šťastnom zväzku, naozaj neriskujte, lebo tá pravda by tu nakoniec aj tak vyšla na povrch a mohli by ste stratiť niečo, čo by ste stratiť nechceli. A pre nezadaných, pre nezadané paničky, moje zlaté, vám sa ide veľmi pekné obdobie, také plné takých spoločenských akcií, takže nevyhýbajte sa akciám, stretnutiam. Môžete tam naozaj stretnúť niekoho, kto vám prirastie veľmi rýchlo k srdiečku. V pracovnej oblasti tu vnímam nejaké vyššie výdaje, ale aj takú, by som povedala, že také nemoc šťastné obdobie, ale zase tá láska vám to vynahradí, hej. Vždy je to taká rovnováha, hej, takéto yin a yang, že keď sa nedarí v jednom, tak sa darí v tom druhom a opačne. Takže vy tu máte také naozaj také náročnejšie obdobie, čo sa týka na výdavky, ale nič také, čo by ste naozaj, že by ste to nedali. Ja tu vnímam to práve, že naopak, že vy ste máte aj určite nejaké rezervy, takže nič také strašné, čo by vás naozaj že položilo na lopatky. Ja vám strašne moc ďakujem, držím vám palce. A budem veľmi rada za každý komentár, za každý odber, za každý like. Takže teším sa na vás na budúce. Ahojte. Ahojte, moji milí kozorožci. Takže ja vás tu vítam na vašom čítaní na mesiac november. Najskôr by som sa vám chcela strašne veľmi pekne poďakovať za každý jeden odber, za každý jeden like, za každý komentár. Naozaj to veľmi, veľmi vážim. A osobné výklady, tak ako vždy, v popisku nechávam e-mailovú adresu, kde si môžete osobné výklady objednávať. Tam robím také rozsiahlejšie výklady a samozrejme intuitívne výklady. Takže tam už potom takéto vaše priamo teda v tých e-mailoch, hej. Čo vás tu, milí kozorožci, čaká v mesiaci november? Kozorožci, ktorí sú zadaní,
vy budete niečo ukončovať. Samozrejme, neplatí to pre každého, hej, nie je to pravidlo. Vždy si zoberte z toho už, ako vám to rezonuje, áno. Vzťahy, v ktorých ste nefunkční, tieto vzťahy sa rozhodnete určite ukončiť, úplne prerušiť. A je to, by som povedala, že jednoducho osudu človek neutečie, hej. Je to pod kartou takého Božieho toho oka, hej. Takže jednoducho tak to má byť a tak teda to je správne. Karta smrť naznačuje, že s tým, že niečo skončí, aj niečo nové začne, hej. Neostaňte taký zatrpknutý, marnotratný, nepotláčajte tak tú bolesť v sebe, hej, nechajte, nech vám všetko prejde, pretože vy tu máte naozaj, že nie vždy všetko strata je naozaj strata. Vy tu máte, práve tá strata vás privedie k niečomu oveľa lepšiemu, hej. Ja tu vnímam nové začiatky, krásne nové začiatky, hej. Povedala by som, že v citovej oblasti také naplnenie naozaj, že stretnete človeka, ktorý bude taký, že wow, ktorý vám dá všetko skôr, ako to budete chcieť, hej, že úplne také, že spriaznenú dušu, niekoho, kto k vám dotvorí taký ten, tú pravú časť, hej, že zapadnete do seba ako kolieska. Čo sa týka pracovnej oblasti, tu vás čaká tiež taký náročnejší mesiac, čo sa týka pracovných úloh, ale idú vám sem peniažky, čo je veľmi dobré, že vás napriek stratám, čo sa týka v citovej oblasti, teda pre tie nefunkčné páry, čaká naozaj, že niečo skončí a ešte niečo lepšie začne, hej. Takže vás tu čaká naozaj, že veľmi pekné také plnohodnotné obdobie. Vy nezadaný, samozrejme osudový partner. Áno, krásne nové začiatky, maximálne šťastie. V tomto mesiaci naozaj môžete strašne veľa získať. Tento mesiac bude pre vás bohatý aj teda citovo, hej, čo sa týka, že naozaj budete ho mať aj po tej citovej stránke aj náročný, ale zároveň z tej druhej strany vám to všetko vynahradí, hej, pretože vy tu máte odchod a zároveň príchod niekoho nového. Takže naozaj veľmi, veľmi krásne karty. Ani neviem, nie je tu naozaj nič také, že čo by som mohla povedať. Naozaj sú fakt krásne, len neutápajte sa v nejakýchto žiali alebo nesmutne. Nevždy všetko strata je strata, aj keď to niekedy tak nevidíme. Ja sama viem, o čom rozprávam, takže naozaj nie všetko, čo človek stratí, je stratou. Takže ja vám držím strašne palce. Ďakujem vám za to, že ste si ma vypočuli, za každý jeden like, za každý jeden odber. A naozaj budem veľmi, veľmi rada, ak mi dáte aj komentár, či s vami niečo rezonovalo, alebo či čokoľvek, hej. Strašne budem vďačná za každý jeden komentár. Tak ja vás držím veľmi, veľmi palce, aby sa vám všetkým veľmi pekne darilo a veľmi pekne vám ďakujem. Ahojte.